Po dvoch posledných cyklotúrach, ktorými sme zdolali Dunaj od prameňa až k jeho ústiu, sme boli napašmaní aj tento rok podniknúť niečo zaujímavé. Rozhodovali sme sa medzi viacerými destináciami. Čechy, Albánsko, nejaké ponuky z cestoviek, niečo, čo je po ruke, ale aj Fínsko. Referencie z internetu naň boli celkom pozitívne, len zostalo niekoľko nedostatočne zodpovedaných otázok. Ako sa dostať do Fínska? Aké sú klimatické podmienky na trase, na ktorej sa rapídne mení zemepisná šírka? A tak ďalej, a tak ďalej. Ale nakoniec padlo rozhodnutie, že aj keď to nie je trasa často prezentovaná, ale podľa internetových informácií je lákavá, sústrediť sa týmto smerom. Ideme za polárny kruh. Začali sme hneď získavaním informácií z internetu, lebo z okolia sme nemali kontakt na žiadneho cyklistu so skúsenosťami z Fínska. Keď sme ich už mali dostatok, stanovili sme si termín a základnú trasu, ktorú sme korigovali podľa možnosti a dostupnosti ubytovania. Prvú polovicu, to jest, že 5 nocí, prestriedame ubytovanie v penzióne s ubytovaním v Lávu. Lávu, to sú prístrežky po celom Fínsku, kde sa dá prespať, založiť oheň, poprípade umyť. Udržiavajú ich samosprávy. Nakoniec sme spali len v jednom Lávu, lebo to druhé, plánované, aj keď je oficiálne registrované, je neobývateľné. Druhú polovicu trasy, tú severnejšiu a chladnejšiu, sme sa rozhodli vzhľadom na info o počasí na prelome júla a augusta prespávať v penziónoch a kempoch. Pri hľadaní ubytovania na konkrétne miesto a konkrétny dátum neoceniteľne pomohla stránka booking.com. Všetko sme zajednali so spätným potvrdením. Batožinu sme prispôsobili očakávanému počasiu z internetových zdrojov, to jest, že priemerná denná teplota tu býva 15 až 22 stupňov, až 15 daždivých dní z mesiaca. Ale vetry boli priaznivé, juhozápadné po celej trase, teda do chrbta. Trasu sme zvolili čo najpriamejšiu, prispôsobenú našim bicyklom a časovým možnostiam. Ale stále po cyklotrasách, aj keď asi 35% išlo povedľa ciest prvej triedy. Z toho bola drvivá väčšina po samostatných, bezpečných cyklochodníkoch. Inak, všetky boli bezpečné, len niekedy bol nepríjemný ten hluk aut. Ale premávka nebola hustá. Myslím, že nedosahovala úroveň trasy Nitra-Vráble. Iba asi na 3-4 úsekoch bola porovnateľná. Všetko sme nabalili a upevnili na bicykle. V sobotu 19. júla o 10. večer sme ich naložili do auta a vyrazili smerom na Talín. Keďže som bol jediný vodič v našej dvojčlennej výprave, celú cestu som dal v jednom kuse. Iba malé prestávky na občerstvenie. Jedna bola na pláži v Lotyšsku. V nedeľu večer o 19. sme sa ubytovali v Taline v ubytovni s názvom Tučné Margaréty, asi podľa recepčných. A ráno o 7. sme sa už nalodevali na trajekt.
Na trajekte sme neboli sami zo Slovenska. Stretli sme tu partiu motorkárov z Ilavy, ktorí robili okruh cez Fínsko, Švédsko, Nemecko a domov. Po vylodení sme zaparkovali na parkovisku v areáli helsinského výstaviska, kde sme mali zaplatené parkovanie na 11 nocí. Vypaklili sme sa a vyrazili. Prvým známym objektom po trase bola hokejová Hartwall Arena. No a druhým, kde sme sa nemohli nezastaviť, bola piváreň s názvom Jano. Prvá pláž a prvé kúpanie. Tradične. Jano áno, ja nie. Vyzerá to tak, že každý známy hokejista tu má svoju dedinu, lebo už sme videli tabuľu Peltonen. Prechádzame cez Lahty, známeho lyžiarskeho strediska. Takmer uprostred mesta sú lyžiarske mostíky. V doskočišti veľkého je plavecký bazén, teraz zakrytý kvôli stavebnému ruchu. Lachťanka? Či lachtičanka? Alebo dokonca lachtikárka? Bejvočák Jano neohrozene skáče do vody, aby pomohol dámam, ktoré s člnom uviazli kormidlom v kameňoch. Odmenou mu bolo množstvo poslaných srdiečok aj za dokonalú fínsku posunkovú reč. Toto lávu bolo trochu od ruky, ale dobre poslúžilo. Napriek miliardám komárov B-52, s ktorými mal problém aj náš maďarský sprej proti komárom. Ale vydržali sme to. Aj za cenu toho, že nám zo spacákov trčali len nosné dierky. Toto je polnočná severná obloha. Žiaľ, polnočné slnko sme nevideli kvôli pokročilému dátumu. Chýbali nám možno 2-3 dni. Ale aj toto je zážitok. Na ďalší deň sa cesta hadila okolo nespočetných jazier, po množstve mostov, hatí a okolo asi toľkých pláží. Neuveriteľné, koľko prírodných miest na kúpanie je tu.
Ráno, pokiaľ ešte lesy a jarky neboli prehriaté, vzduch bol nasýtený vôňou hríbov. Podľa intenzity vôni, les musel byť nimi preplnený. Okolo poludnia začala prevažovať vôňa jahôd, ale tak, že sme neodolali a museli sme častokrát zosadnúť a doslova sa napásť. Tento úkaz bol takmer po celej trase. Ďalšie z kvalitných ubytovaní, na ktoré nemáme žiadne mínus. Jedna z desiatok pláží po ceste. Táto je v meste Jefeskele. Nezýva prázdnotou. Jano tam samozrejme nechýba. Medzi jazerami funguje lodná doprava. Keďže nivelačne majú rôznu výšku, vidieť plavebné komory nie je nič nezvyčajné. No a to, čo vidíte na strešnom displeji, sme neočakávali ani v najdivokejšom scenári našej púte. Stále bolo nezvyčajne horúco na túto zemepisnú šírku, zvlášť keď na Slovensku bolo v tom čase 23 až 25 stupňov. Ďalší deň nám poskytol scenérie, vyvolávajúce pocit, že sme ich už včera či predvčerom videli. Pláže, lesy, mosty, horizonty. Toto skôr pripomínalo vlanejšie Rumunsko ako ďaleký sever. Do lesa sa nedalo ísť, lebo ako náhle ste v ňom postáli, mraky ovád a komárov vás ošatili. Trochu osvieženia v úvodzovkách prinieslo použitie toaliet v jednom stravovacom bufé, kde sme sa mohli pri úkone rozptýliť reklamou na ponúkané menu. Zaujímavé by bolo vidieť, ako to fungovalo na ženskom WC. Ďalšie pokojné ubytovanie. Všade neuveriteľný pokoj, kľud, žiadna brána. Máte pocit úplného bezpečia. Podľa slov na večer príchodzích motorkárov, toto leto trvá nezvyčajne dlho, takmer už 3. týždeň.
Krátky oddych pri Lávu popri cyklotrase. Typický obraz roztrúsenej dediny. Domy poskovávané v lese, častokrát aj stovky metrov. Len poštové schránky prezrádzali ich prítomnosť. Osoba nie a nie stretnúť. Neskutočné teplo topí asfalt na ceste. Ešte čo nás tu prekvapí? Takto divoko, krásne, a takmer všade popri cestách kvitne vrbovka úzkolistá. Starší muži poznajú. Toto je jediná prašná cesta, čo sme na trase zažili. Viedla ako najbočnejšia cesta do obce Maliskila, kde sme mali zabezpečené ubytovanie. Mysleli sme, že tam je koniec sveta, keď tu zrazu po výjdení z lesa Hollywood. Cirkus, Crazyland, atrakcie, veselý život, opekačky a naša bunka na bývanie. Paráda. Nemalo to chybu. Ráno po cirkuse ani stopa, ani jedna noha tu nebola. Ani kľúče od bunky sme nemali komu dať. Jednoducho, Fínsko. Už viac dní som si všímal nezvyčajne odetéky pre dámy, ktoré som nevedel zaradiť. Dnes sa mi podarilo vyjasniť záhadu. Dal som sa do reči s jednou a na otázku, čo znamená ten odev, som dostal odpoveď. Ja som predsa gypsy. Prvýkrát sa k búrke schyľovalo až na 7. deň. A naozaj prišla. Jano dobehol na benzínovú pumpu, ja som sa skryl v jednom dome v kôlni. Búrka bola krátka, iba čo osviežila vzduch. Pred príchodom do dnešného cieľa sme museli zaimprovizovať. Lávu bolo neobývateľné, tak sme zašli do dediny Pávola, kde nám miestny mladý podnikateľ, inak salámista na pohľad, ponúkol nocľah zadarmo, keď si jeho stavebne rozrobený penzión upraceme. Mladá doniesla vedro, handru a toto je výsledok. Bejvák s elektrikou, linkou, teplou vodou, WC. Odmenou pre deti boli horálky, čo sme mali vo výbave. Ôsmy deň bol prelomový. Opúšťali sme lesnatý zvonený terén a zišli sme do lesnatej krajiny s veľmi miernym zvonením na úrovni 0 metrov nadmorskej výšky, čo sme vnímali ako vykúpenie z neustálých stupákov.
Pri prechádzaní ulicami Oulu, inak 6. najväčšieho mesta Fínska, ktoré bude v roku 2026 spolu s Trenčínom Európskym mestom kultúry, sa mi v hlave vyjasnilo to, čo mi celú dobu tak čudne vadilo pri neustálom pohľade do zeme pri pedálovaní. Bola to čistota. Ulice bez prachu a piesku, bez špiny, odpadkov, parapety na domoch, benzínkach, bez prachu. Cesty bez prachu. Lavičky bez prachu. Tie nekonečné lesné porasty všetko pohlcovali. Vo Fínsku neexistuje prach. Deň ukončujeme v hádam najkurióznejšie znejúcom názve obce, ktorou sme vôbec v živote prechádzali. Mesto leží na rieke Iijoki a asi 30 kilometrov proti prúdu je obec Ili. Niečo ako Horné I. Kempingové domčeky pôsobili útulne a teplo. A nie len pôsobili. Pri príchode slabo sprchlo. Jeden z mála vidieckých kostolov, čo sme videli. Fínske Švajčiarsko. Tie kravy akoby vyšli z kozmetického štúdia. Opäť pri mori. Niekde pri Kemi. Vodná elektráreň na rieke Kemijoki. No a toto je prosím top, čo sme dostali. Luxusný hotel len pre nás dvoch. Majiteľka nám odovzdala kľúče, dala inštrukcie ohľadom chladničky a odchodu, vyslovila nám obdiv za našu námahu a hivesti, dovidenia. Viac sme ju nevideli. A vôbec, my sme až na 2 prípady vôbec nevideli personál. Všetko bezobslužné, len maily a SMS-ky. Jano ešte hodil plavbu, a potom už len relax. Ráno už len obzretie a vyrazili sme do poslednej etapy. Ubytovanie sme mali rezervované v apartmánovej štvrti v dome Tamela. Znova, žiadne mínus mu nemožno dať. 2 noci nás o tom presvedčili. Kľúče a vstup do budovy a apartmánu sme získali veľmi sofistikovaným spôsobom cez aplikáciu, lokálnu Wi-Fi sieť a zaklopaním na dvere. Dávam smajlíka s obdivom. Polnočné rovanie mi. Žiaľ, iba z okna.
Únava nás trochu zmohla. Ráno oddychnutí, bez batožiny, sme vyrazili za absolútnym cieľom našej túry. Polárny kruh, u domácich na papír. Bol to zážitok. Ani nie tak vizuálny, lebo chýbalo k tomu to, o čom toto celé je. Sneh, roľničky, soby. Ale aj to, že sme sa sem dobicyklovali, že sa dajú zdolať aj takéto ďaleké a ešte nie veľmi známe destinácie. No ale... Už som videl ponuku cestovky. Dovolenka v Laponsku s polnočným slnkom, sobami, so psím záprahom. Takže asi to dopadne ako v lete s chodníkom na Popradské pleso, respektíve na rysy. Nás aspoň troška teší, že sme to zažili ešte pred tou masovou inváziou. Na ilustráciu je tu záber z webkamery, ako to vyzerá v čase vrcholiacej Santa sezóny. Naspäť sme sa vracali po druhej strane rieky, lebo sme sa plánovali okúpať na miestnej pláži. Okúpať sa v rieke na polárnom kruhu nie je až taká častá príležitosť v živote. Preto som neodolal ani ja. Na moje veľké prekvapenie, voda bola teplejšia ako v lani v Konstanci v Čiernom mori. Tam sa mi podarilo vojsť do vody iba po kolená. Tu som si riadne zaplával. Takáto bola teplota 1. augusta 2025 na polárnom kruhu v Rovaniemi. Na jazyk sa mi tlačí sémantická anomália. Toto sú arktické trópy. Rekapitulácia zážitkov v posledný večer a sledovanie fínskej TV. Neprajem to. Nikomu. Tam sa nedá vydedukovať nič. Tej reči sa nedá rozumieť. Santa vlaku sme prišli s predstihom, aby sme v kľude naložili a ukotvili bicykle. Po navagónovaní sme vyrazili na 7-hodinovú jazdu do Helsing. O stave fínskych železníc hovorí fakt, že sme rýchlosť 172 km za hodinu vôbec nepociťovali nejakým kymácaním vozňov alebo buchotom náprav. Po príchode do Helsing sme batožinu vyložili do auta a dali sme si 3-hodinovú cyklotúru po Helsinkách. Ani zďaleka sme toho nestihli toľko, čo tam je. Večer sme sa nalodili na trajekt. O polnoci sme boli v Talline a rovno sme sa vydali domov. Malé zastavenia sme mali iba na krátky, polhodinový spánok, možno 3-krát. Na odpočívadle Kantališky na Via Baltica sme na ťahu na juh
neodpočívali sami. Stravovanie sme mali už po skúsenostiach vyriešené tak, že raňajky a večere boli zo zásob alebo z marketov a obedy sme plánovali v reštauráciách. Ale hneď na začiatku sme objavili typ zariadenia tzv. Buffet, kde za 12 eur ste sa mohli najesť a napiť čokoľvek a koľkokoľvek z ponuky. A tá bola naozaj pestrá. Buffet boli na každej väčšej benzínke alebo obci. Tu sú ukážky jedál, čo sme konzumovali. Nehovoria však nič o tom, koľkokrát sme sa otočili. Aj takéto buffet sa vyskytlo. Čo sa týka počasia, štatistiky sklamali. Vyšli iba vetry. Ani raz nefúkal oproti. Teploty boli vysoko nad dlhodobý priemer, čo nám až tak nevadilo. Zdrážky naopak. Pod dlhodobým priemerom, čo nám tiež nevadilo. Ubytovanie, ako som už v úvode spomínal, sme už v predstihu zarezervovali v penziónoch a kempoch. Na kvalitu a komfort v nich nemáme absolútne žiadne námietky. Jednu noc sme spali v prírode, v Lávu. Tam máme jednu výhradu. Komáre. Etapy viedli po zvlnenej lesnatej krajine s množstvom malých stúpaní, častokrát veľmi únavných, lebo ste vedeli, že za kopcom čaká druhý. To bola istota. Zmenilo sa to až po 7. dni. Celkovo sme prešli bicyklom asi 980 kilometrov. Niekoľko cestovných dokladov. Užitočné URL odkazy použité pri plánovaní tripu a tvorbe tohoto dokumentu.
Fínsko je krásna krajina. Čistá, zdravá, upokojujúca, bezpečná. Podľa mňa veľmi vhodná na pokojný život. Je zvláštne komunitne organizovaná. Myslím, mestečká, obce, usadlosti. GPS bola veľmi užitočná pomôcka, pretože až na pár výnimiek mestá a obce boli bez značiek s názvom obce. Boli sme prekvapení množstvom hál a plavární, čo sme videli, žiaľ nezachytili na fotografiách. Pekné scenérie, krásna príroda, až skoro neprirodzene uhladená. Jednoducho pôsobila ako ideálna až rozprávková. Kvalitné cesty, čisté lesy, krásne jazerá s čistou a vlažnou vodou, všade poriadok, čistota, všetko to je OK. Ale nemôžem nespomenúť jednu vec, ktorú som si uvedomil až teraz s odstupom času pri započúvaní sa do hudby, čo teraz beží na pozadí. Je chytlavá, rytmická, ale človek čaká na nejaké jej vyvrcholenie, ktoré neprichádza. Stále ten istý motív. A tento pocit sme my začali mať po 4., 5. dni. Ako by sme vždy zažívali déjà vu. Nie niečo nové. Ani raz nám z úst nevyklzlo slovo wow. A zda len v Santovej dedine. Chýbal pocit, ako keď vystúpite na Kráľovú hoľu a výhľad z nej na Tatry vám to wow z úst vykúzli. Je to však dané aj charakterom krajiny, ktorou sme prechádzali. Mierne zvlnená, zalesnená, dovidieť len po najbližší kopec. A za ním opäť les, dolinka a kopec. Možno je to daň za takúto expedičnú cyklistiku, kde dominantný je cieľ. Zážitok je iba pridaná hodnota. Možno, keby sme všetko nepodriadili času, mohla skladba trás vyzerať inak, viac po teréne. No, nie sme až tak nezávislí a slobodní, aby sme mohli byť mesiac preč z domova. O tom, že vo Fínsku také miesta, kde by ste to wow povedali, existujú, netreba pochybovať. Stačí si pozrieť zábery z cyklotúr po národných parkoch Fínska a tých má Fínsko tuším 41. Ale to je principiálne iný prístup k cyklotúre, presúvanie sa na východzie stanovištia a tam pobajkovanie. Absencia tejto čerešničky na torte však nijako neznižuje krásne zážitky, ktoré zostanú v našich hlavách, aj skúsenosti, aj nové poznatky. Sme veľmi radi, že sme toto absolvovali. Sme radi, že nás nezradila technika. Sme radi, že máme príležitosť sa podeliť s našimi dojmami a uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Ďakujeme za pozornosť.